Ďakujem pekne, dámy a páni. Dnes si vás dovolil pozvať na tlačovú konferenciu, ktorá sa bude venovať téme únosu vietnamského občana cez Slovenskú republiku. Ako iste už veľmi dobre viete, boli aj medializované informácie rozhodnutia Berlínskeho súdu, ktorý obvinil a následne aj odsúdil na 5 rokov ďalšieho účastníka tohto únosu. Toto rozhodnutie súdu dokazuje, že ten únos sa uskutočnil cez Slovenskú republiku. A týmto rozhodnutím tento súd v podstate obnažil klamstvá Maroša Žilinku, ktoré tvrdil jak na výbore pre obranu a bezpečnosť, tak aj na verejnosti. Dovolil si tvrdiť, je to zhruba rok dozadu, toto tvrdenie, že nie je preukázané, že vietnamský občan sa nachádzal v Slovenskej republike. Ja musím konštatovať, že toto vyjadrenie z úst Maroša Žilinku je z môjho pohľadu zavádzanie a krivé. A preto by som chcel aj z tohto miesta vyzvať, aby odvolal tento výrok a aby sa za neho ospravedlnil. Sú to tvrdenia, ktoré ale samozrejme vychádzajú aj z procesu vyšetrovania, ktoré bolo spustené niekedy ešte v roku 2017. A takým rôznym krivolakým spôsobom sa vyšetrovalo alebo viac menej nevyšetrovalo. Áno, som si vedomý aj vyjadrenia Krajskej prokuratúry Bratislava, ktorá sa ohradila a tvrdí, že vyšetrovanie prebieha. Len bohužiaľ sme v situácii, že to vyšetrovanie prebieha len na tzv. Princípe medzinárodnej spolupráce. To znamená, že síce Krajská prokuratúra sa tvári, že spolupracuje s nemeckými vyšetrovateľmi a s nemeckými súdmi, ale vyšetruje len toho Vietnamca a tie informácie získava bez toho, aby vyšetrovala niekoho podozrivého na Slovensku. Prosím vás pekne, to je ako únos, teda to je ako vyšetrovanie únosu bez toho, že by ste vyšetrovali únoscu. Čiže je to z môjho pohľadu absolútne podvádzanie právneho systému aj verejnosti v tom, čo naozaj Krajská prokuratúra robí. Ja si spomínam veľmi dobre na vyjadrenia Maroša Žilinku ešte na mojom branobezpečnostnom výbore, ktorý sa vtedy konal, ja myslím si, asi už je to 2 roky dozadu, kde vtedy Maroš Žilinka nám vysvetlil, že vyšetrovanie rozdelil do dvoch častí. Jedna časť je, či naozaj sa uskutočnil únos a či ten únos teda bol vykonaný cez Slovenskú republiku a druhá časť, či sa na tom podielali ústavní činitelia. A rovno, bohorovne, a nám povedal, že nie je žiadne podozrenie, že sa na tom ústavní činitelia podielali. A zároveň, niekoľko týždňov na to, prišiel s týmto vyjadrením, že nie je ani podozrenie, že by sa Vietnamec nachádzal v Slovenskej republike. Vyjadrenia, alebo teda stanovisko súdu Nemeckej spolkovej republiky v Berlíne jasne konštatuje a dokazuje, že unesený pán Trinh bol súčasťou delegácie, ktorá sa vtedy stretla aj s exministrom Kaliňákom. Mal falošný pas, na základe ktorého bol prepašovaný na palubu lietadla vládneho špeciálu, ktorý potom opustil Slovenskú republiku cez Poľsko pod falošnou vlajkou, teda pod tvrdením, že v tom lietadle sedí minister Kaliňák. Takže ten fakt, ktorý tu je, je, že Krajská prokuratúra nevyšetruje, čo má, nemá žiadneho podozrivého, nevenuje sa tomuto prípadu dostatočne. Máme x príkladov, ktoré prišli z Nemecka, ktoré jasne dokazujú, že tento skutok sa stal, prosím pekne. A nie je možné, aby ľudia, ktorí boli odsúdení v Nemeckej spolkovej republike, to už boli dvaja, ktorým dokázali, že sa na tom únose podielali, že ten únos bol spáchaný, že sa ten unesený ocital v Slovenskej republike, nie je možné, aby Slovenská republika nebola schopná za 6 alebo 7 rokov
nájsť alebo mať aspoň jedného podozrivého na strane Slovenskej republiky. Toto je všetko zlíhanie. A ja sa pýtam, koho zaujíme? Ki bono? V koho zaujíme sa takýmto spôsobom vyšetruje a pristupuje k takémuto vyšetrovaniu? Je to medzinárodná hanba. Ale keď si to porovnáme práve s takým tým horúčkovitým konaním generálnej prokuratúry v prípade exponovaných osôb, ktoré dostávajú rad radom 363, v porovnaní napríklad s týmto vyšetrovaním, alebo dokonca s prípadom Ladomírovej, kde pán generálny prokurátor nechce zrušiť vyšetrovanie napriek tomu, že polícia žiada o zrušenie vyšetrovania starostu Ladomírovej, ktorý chcel renovovať vojenský cintorín, a podotýkam nie ruský, ale vojenský cintorín, tak je to všetko veľmi podozrivé a smrdí to. Osobne ma veľmi mrzí, celý čas, celé roky sme sa snažili zmeniť 363 a v tejto koalícii sa nám to nepodarilo. Jednoducho došlo k zlyhaniu a preto si myslím, že aj to zlyhanie viedlo k tomu, čo tu dnes máme, a preto si myslím, že to predčasné voľby sú na mieste. To je z mojej strany zatiaľ všetko. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Vy sa nazdávate, že Slovensko, alebo teda slovenské orgány a letka do toho bola namočená nevedomé, alebo bol tam niekto, kto vedel, že sa to chystá? Pán redaktor, toto nechám na vyšetrovateľoch. Ja mám len informáciu, že nikto nie je podozrivý. Takže či vedomé alebo nevedomé, toto je na orgánoch činných v trestnom konaní, aby toto už vyšetrili. A sú tam rôzne akože zvláštne postupy, že niektorí ľudia napríklad nevypovedali niekoľko rokov, nevracajú sa k ním, tie výpovede jednoducho sú tam, napriek tomu, že prichádzajú na svetlo nové fakty, nové informácie. Žiadne ďalšie výpovede neboli zaznamenané a ani sa nerobia. Aké ďalšie kroky teda v rámci toho, že ste predsedom Bránobezpečnostného výboru, ešte chystáte v tejto? Pozrite sa, som predseda Bránobezpečnostného výboru a z tej mojej, titulu mojej funkcie môžem apelovať na generálneho prokurátora, aby začal v tejto veci konať a aby sa vyjadril aj k týmto vyjadreniam, ktoré sme tu od neho mali. A zároveň som sa rozhodol, že v tejto veci zvolám aj Bránobezpečnostný výbor. Ešte si to musíme nejakým spôsobom zladiť. No, uvidíme, či sa to podarí alebo nie, pretože generálny prokurátor nie je povinný chodiť na Bránobezpečnostné výbory. Čiže tie nové fakty, ktoré ste teraz slibovali na tej tlačovej konferencii, to je vlastne rozhodnutie nemeckého súdu. Nemáte niečo nové? Ešte raz, to nové je to, čo som vás informoval, ako prebieha vyšetrovanie. Dobre, ja vedeli ste o tom? Myslím si, že nie. Nejaké ďalšie otázky? Ďakujem. Prajem pekný deň. Dovidenia.